Good evening, ladies and gentlemen. It's my huge privilege to Je mi veľkou cťou, have my guest, že mojím hosťom je Michal Ignatiev, profesor. Nechcem tu urobiť veľké predstavovanie, to by trvalo celý večer. Je vynikajúci spisovateľ, historik, politik, bývalý politik, rektor Stredoeurópskej univerzity vo Viedni, ktorá je teraz vo Viedni, teraz je už na dôchodku. A budeme hovoriť aj ďalej o nádeji. A na začiatku by som chcel povedať, že som veľkým fanúšikom knihy pána Ignatieva o úteche, hľadanie alebo nájdenie útechy v tmavých časoch. Vyšla aj v českom preklade, ktorý je veľmi dobrý a veľmi vám túto knihu odporúčam, najmä v dnešných časoch, pretože je to kniha, sú to príbehy ľudí pred 2000 rokov, od antiky po takmer súčasnosť, od Cicera, Marka Aurelia, cez ostatných až Anu Achmatovovu, po Primo Levi a Václav Havel. Je to o ich osudoch, o ľuďoch, ktorí boli filozofi, intelektuáli, ktorí mali tiež svoje temné časy, tragédie, osobné, politické. Niekedy to viedlo dokonca k ich smrti a v tých najtemnejších dobách ich života sa pokúšali nájsť nejaké východisko, riešenie, ako zvládať takéto tragédie, ktorých boli súčasťou. Sú to nádherné príbehy týchto ľudí, úžasne napísané, naozaj vám to odporúčam. A ja som fanúšikom tejto knihy. A táto kniha mi dala útechu, keďže viem, že nie sme jediní, ktorí trpia. Je to v ľudských dejinách, je veľa takýchto príbehov. Ale moja prvá otázka je táto. Pravdepodobne ste napísali tú knihu s takou predstavou, že dáte ľuďom nádej, že si môžu prečítať vaše texty. A moja otázka je, dobre, ale nie všetci ľudia, ktorí potrebujú nádej, čítajú knihy. Veľa ľudí je frustrovaných, menšina číta. Aj v tejto krajine je veľká časť spoločnosti hlboko frustrovaná v depresii z toho, čo sa tu deje, kde dochádza k ohrozeniu demokracie. A vy to poznáte lepšie ako ja. A povedal som už pánovi Ignatievovi niektoré časti z toho. Takže čo by ste im povedali? Ako majú prežiť? Ako majú žiť v časoch depresie? To je fakt ťažká otázka. Dobrý večer, pozdravujem vás. Bolo by naozaj hlúpe pre Kanaďana dávať publiku v Bratislave akékoľvek rady o tom, aká je súčasná politika vo vašej krajine. A mňa prekvapilo niečo, čo tu zaznelo v predchádzajúcom paneli, a síce, že nádej závisí od toho, v akej spoločnosti sa pohybujete a že to sami nedokážeme urobiť a že samota je vlastne často momentom beznádeje. Ide o to, aby ste prelomili samotu, našli si spoločnosť, kde sa môžete podeliť o tom, čo si myslíte o politickej situácii, stráviť čas spolu, cítiť blízkosť ľudskej spoločnosti. To je veľmi dôležité. To nie je riešenie, ale keď ste v izolácii, začínajú problémy.
Ja nesúhlasím tu celkom s vami, keď hovoríte o knihách. Myslím, že podceňujete publikum. Jeden z dôvodov, prečo som napísal túto knihu, keď sa ma pýtate, že odkiaľ ja čerpám nádej, tak jeden z najsilnejších zdrojov nádeje je práve v minulosti. Keď sa zamýšľam nad... Zoberiem extrémny príklad. Mnohí z vás poznáte veľkého talianskeho spisovateľa Prima Leviho. Úžasný človek. A on napísal jeden z úžasných príbehov, keď mal 20 rokov, keď bol mladý a bol vtedy v Osviečime. A išiel sám na večeru v Osviečime, aby si zobral nejaký dúšok, aby sa vrátil na to strašné miesto, kde bol zavretý s ostatnými a prechádzal okolo francúzskeho väzňa a ten Francúz mu povedal, poďme spolu, nauč ma pri tej ceste, počas tej cesty trocha po taliansky. A Primo Levi zrazu hovorí tomuto Francúzovi v klasickom jazyku Danteho tie slávne riadky z Danteho, ktoré znejú. My nie sme zveri, my sme sa zrodili pre múdrosť a znalosti. Neviem to povedať po taliansky, ale toto povedal. A tieto riadky z Danteho, ktoré povedal Primo Levi, tak mal ten úžasný pocit, že prežije Osviečim a že nie je jednoducho len zver, že sa narodil pre múdrosť a znalosti, vedomosti. A tento príbeh ma vždy inšpiroval celý môj život, pretože to je práve ten príbeh sily literatúry, sily slova, sily minulosti, ktorá nás inšpiruje pre budúcnosť. Takže preto mierne nesúhlasím s tebou. Knihy sa čítajú, knihy nám pomáhajú. To mne nehovor, predsa nehovorte, ja žijem z kníh. Mne knihy pomohli prežiť. A ja len hovorím, že nie tak veľa ľudí číta knihy a predsa potrebujú nádej. Avšak ide o to, že my sme teraz v takej situácii, a to nie len tu v tejto krajine, aj v susednom Maďarsku, je to v Amerike, aj v iných krajinách. Ľudia sú frustrovaní, demokraticky rozmýšľajúci ľudia sa boja, že dochádza k ohrozeniu demokracie. A Ivan Krastev, tvoj priateľ, náš priateľ, váš priateľ, cituje z vášho článku, kde hovoríte, že v týchto revolučných časoch liberáli musia prežiť, aby sa zachovali hodnoty aj politický vplyv pre budúcnosť, ale otázka je takáto. To je dobrá rada, ale to aj znamená, že v tejto situácii sme obkolesení a sme porážaní. A našou úlohou je len prežiť. Prežiť tieto temné časy. Čo by som na to povedal? Je to toto. Liberáli boli vždy obkolesení, boli vždy v problémoch. Je nesprávne si mysleť, že existuje svet, v ktorom ľudia ako vy majú moc. Vy ste vždy obkolesení. Potrebujeme zmenšiť túto drámu, brať sa menej vážne, chápať, že toto je politika a tá je tvrdá, krutá. Myslím, že dokážeme viac ako len prežiť, ale musíme súčasne pochopiť, kde sa nachádzame.
Ja si myslím, že sa nachádzame v strede najdôležitejšej kontrarevolúcie môjho života. Keby ste boli Kanaďan zo strednej triedy, človek ako ja, narodený po druhej svetovej vojne a na rozdiel od Slovákov a Čechov a Poliakov, ja som žil v slobode a mali sme 60 rokov mimoriadného ľudského pokroku. Nejde len o prosperitu, blahobyt, ale zlepšil sa život žien, zlepšil sa život homosexuálov, život sa zlepšil pre farebných ľudí, iných ako belosi. Ja som vyrastol v meste Toronto, Kanada, kde každý vyzeral ako ja. Bielý a tak ďalej. Teraz u mňa doma, v mojom meste, som ja menšinou. A chcem niečo povedať aj k tomuto. Je to fantastické. Toronto je lepšie mesto v roku 2025, než bolo v 1965. Reštiky sú lepšie, jedlo je lepšie, kultúra je živšia, je to väčšia zabáva a ľudia dobre spolu vychádzajú, znášajú sa. Takže to je ten príbeh obrovského pokroku, inklúzie, väčšej rovnosti, väčšej slobody a dobrý multikulturalizmus, taký, kde prichádzajú prisťahovalci a naučia sa pravidlá hry a hrajú podľa nich a znášame sa a zdieľame niečo ako občania. Dobre? A tá kontrarevolúcia, ktorú vedie pán Trump, sa snaží toto rozoberať, systematicky rozkladať, zmenšovať slobody, ktoré sme získali za 60 rokov. My za to bereme si tie zásluhy, ale neboli to len liberáli, ktorí to vybojovali, aj konzervatívci, aj iní. A my to voláme liberálna revolúcia. Teraz sme v strede konzervatívnej kontrarevolúcie a to je to, o čom hovoríte, je to veľmi nebezpečné pre demokraciu. A to je tá vec, ktorá v nás teraz vzbudzuje strach. Amerika je veľká imperiálna mocnosť, ale je to aj veľká demokracia, výborná demokracia. Ja som mnoho rokov učil na Harvarde a prezident Trump išiel na Harvard a povedal, toto je moje gesto a neodídem skôr, kým mi nezaplatíte $500 miliónov. A vy si myslíte, že to nič nemá dočinenia s demokraciou. Avšak demokracia nie sú len že majoritné pravidlá, je to aj právny štát. A on porušuje práva, vládu zákona, porušuje právo univerzít na samosprávu. A ak sa zamyslíte nad tým, čo je demokracia, nie je to len to, že väčšina má moc v rukách, nie je to len právny štát, vláda zákona, sú to aj samosprávne inštitúcie. Tá sloboda, ktorú máme tu dnes napríklad v tejto miestnosti, tá sloboda organizovať sa, mať kluby, sami sa spravovať, demokracia je zbierkou mnohých malých demokracií a Trump sa to snaží jednoducho rozobrať, vytlačať ich jednu za druhou a tá jediná vec, ktorá ho zastaví, je slobodná tlač, po druhé sudcovia a po tretie bežní občania, ktorí sú hrdí na demokraciu a ktorí nie sú pripravení vzdať sa svojej hrdosti. My nevieme, ako to dopadne. Môj pocit je taký, že aby som sa vrátil k tej pôvodnej otázke, že sú dobré časy na to, aby ste boli liberálom. V tom zmysle, že niekedy
je jednoducho dobré, keď vás prefackajú, aby ste sa zobudili. My sme boli veľmi spokojní, brali sme všetko už ako dané na veky. Hovorili sme len medzi sebou, nepočúvali sme nikoho druhého. A jednoducho nás prefackali, aby nás zobudili. A to isté sa stalo aj Slovensku, aj Maďarsku. Tyrania ich prefackáva. Majú 15 rokov tyranie v Maďarsku. Moja manželka je Maďarka, takže preto to viem. Preto môžem si dovoliť hovoriť troška o Maďarsku. Ale Maďarsko je zaujímavý príklad. Teraz má hnutie, opozičné hnutie, ktoré ak by dostalo šancu vyhrať voľby, tak by ho v marci porazili. Ja to nehovorím, že sa to stane. Ja si tiež nemyslím, že Peter Maďar je liberál, ale mne na tom nezáleží, to je jedno. Ak porazí Orbána, to je dobré, lebo sa otvorí množstvo príležitostí, možností nielen pre Maďarsko, ale aj pre Slovensko. Áno, to je to, v čo dúfame. Ja si myslím, že to môže zmeniť náladu v strednej Európe, určite. Ale keď hovoríme o Amerike, tak pre mňa je to tak, že samozrejme tu, na Slovensku, vláda je naozaj vulgárna, hrubá a kopíruje Trumpové politiky. A ide o to, že prinajmenej tu na Slovensku je pomerne silný odpor, aspoň v kultúre, v médiách. Veľa ľudí odoláva, odporuje, pretože ja neviem, prečo to je tak. Slováci nie sú známi tým, že by boli nejako mimoriadne odvážni v minulosti, ale zrazu ľudia majú odvahu. Ja som bol šokovaný tým, ako veľa ľudí v Amerike reagovalo na Trumpové kroky prispôsobovaním sa situácii. Harvard napríklad je výnimka. Oni začali bojovať, ale ostatné univerzity sa pokúšajú dosiahnuť nejakú dohodu. Hovoria alebo zoberme si veľké právne firmy, alebo média, Jeff Bezos, alebo Washington Post a ABC televízia a tí všetci ďalší. Pre mňa to bol šok, že takáto krajina, ktorú som obdivoval práve kvôli toho základného pocitu slobody, ctenia si slobody. Ako sa to mohlo stať? Neboli pripravení? Nevedeli, čo sa deje? Nevedia, čo sú pravidlá tyranie? Že to takto dokážete ohroziť? Ja viem, čo hovoríte, avšak ja by som nelamal palicu nad občanmi. Tí vás dokážu prekvapiť, to je moje posolstvo. Keď si pozriete prieskumy verejnej mienky, tak ukazujú, že jeden z najnepopulárnejších prezidentov dnešných časov nevedie sa mu až tak dobre. A niektoré z tých vecí, ktoré robí, sú šokujúce a nepopulárne. Zatýkať Latinoameričanov, ktorí tvrdo pracujú, ťažko pracujú v reštauráciách a vyťahovať ich z miest, kde umývajú riady a nakladať ich do nákladiakov na deportáciu, to nie je populárne. Nie je to populárne nielen medzi Latinoameričanmi, ale aj medzi Američanmi, pretože tí ľudia, ktorí pracujú, zabezpečujú chod krajiny. A to každý vie. Takže to je nepopulárne. Útok na Harvard nie je útokom, ktorý by sa dotkol mnohých, len tých, ktorí chodili na Harvard ako ja. Je to síce škandál, je to ohrozenie demokratickej slobody, akademickej slobody, ale to je iné. Ale tá ďalšia vec, ktorá nie je populárna, je to, že keď
rozbijete celý svetový ekonomický poriadok a prídete s tarifami, ktoré nútia Slovensko, Maďarsko, každú krajinu v Európe platiť, aby mali prístup na americký trh, tak ničíte základ celej prosperity po druhej svetovej vojne. A nakoniec za to zaplatia ľudia. To budú americkí voliči, ktorí kupujú veci zo Slovenska a z iných krajín. A to všetko bude drahšie a keď začne inflácia, tak Trump za to zaplatí, ak dovolí voľby v 26. A ak ich nedovolí, tak som úplne presvedčený o tom, že bude masívny občiansky odpor. Možno, že som dieťa vietnamskej vojny, keď som to pozeral ako 20-ročný študent a zúčastňoval som sa takmer 8 rokov v pochodoch proti vietnamskej vojne a videl som mnoho mladých ľudí, ktorí kričali, zastavte vojnu v juhovýchodnej Ázii a tá aj skončila. Takže ak to bolo možné v 70. rokoch minulého storočia, som presvedčený, že aj Trumpa možno zastaviť v roku 26-28. Takže liberáli si musia nájsť priateľov aj medzi tými, ktorí nie sú liberálmi. A keď musíme, tak musíme výjsť aj do ulic. Ako hovoríme po anglicky, to nie je nejaká atomová veda. Ja dúfam, že sa to zajtra ukáže. Zajtra budeme mať demonstráciu. Ja naozaj verím, že to spravíte. Ide ale o to, že ja súhlasím s vami v tom, že toto je revolúcia alebo kontrarevolúcia, ako to už nazveme. Aj súhlasím s tým, že liberáli si pravdepodobne zaslúžili týchto pár faciek. I keď na Slovensku to nie je veľmi spravodlivé. My sme tu nikdy neboli takíto hrubí. Čo si myslíte? Čo je v jadre tejto kontrarevolúcie? Čítam mnoho o tom, ale jednoducho neviem zachytiť tú podstatu. Jeden, David Brooks, známy komentátor New York Times, hovorí o nihilizme, že je to kontrarevolúcia nihilizmu, kde už nie sú žiadne hodnoty. Myslíte si, že to je správne, tá správna definícia alebo vysvetlenie? Myslím, že všetci hľadáme odpovede. Myslím, že protirevolúcia v Amerike je veľmi jednoduchá. Na začiatku som povedal, že som dieťaťom liberálnej revolúcie v 60. rokoch. Liberálna revolúcia v 60. rokoch bola dobrá pre čiernych Američanov, pre gejov v Amerike, pre ženy, ale nebola to dobrá revolúcia pre bieleho Američana, ktorý nebol vzdelaný na vysokej škole, a nebola dobrá pre strednú pracujúcu triedu. Zoberte si do úvahy len jednu skutočnosť. V rokoch 60. asi 6% Američanov malo vysokoškolské vzdelanie. V roku 2024 toto percento vzrástlo na 40%. To je revolúcia z môjho pohľadu. Ale ak 40% Američanov má vysokoškolské vzdelanie, tak ešte stále máme 60% bez vysokoškolského vzdelania. A to znamená, že sme vytvorili spoločnosť, v ktorej prístup do strednej triedy k privilégiám a k moci znamená,
že potrebujete mať vysokú školu, tak mnoho ľudí sa cítilo vynechaných. A to znamená, že liberálna revolúcia bola hra, ktorá im zobrala z rúk šancu. A myslím si, že tu niekde musíme hľadať odpoveď, prečo ľudia volili Trumpa. Pretože Trump vedel, a my, liberáli, sme si to neuvedomili dostatočne skoro. Takže nie je to nihilizmus, je to podľa mňa odpor. A nemôžete viesť demokratickú krajinu, pokiaľ nepočúvate ľudí. Toto sú hlasy občanov. Príliš veľa môjho druhu liberalizmu pochádzalo od ľudí, ktorí sú vysokoškolsky vzdelaní, rozprávajú určitým jazykom a to nie je niečo, na čo rozumejú alebo počúvajú milióny ľudí. A keď sa pozrieme na strednú a východnú Európu, deje sa niečo podobné. Viktor Orbán má svoju voličskú základňu v vidieckých oblastiach, pretože vidieckí občania hovoria jazykom, ktorým na nich prehovára Viktor Orbán. Je to človek, ktorý veľmi dobre počúva, čo ľudia hovoria a čo chcú počuť. Vie, čo chcú počuť a hovorí, čo chcú počuť. A nesmieme podceňovať politické zručnosti Viktora Orbána a Donalda Trumpa. A jediný spôsob, ako týchto ľudí poraziť, je nájsť niekoho, kto vie ešte lepšie počúvať ľudí a má ešte lepšie politické zručnosti. Áno, teraz hovoríte ako politický analytik. Nie, nehovorím ako politický analytik. Hovorím ako bývalý politik, ktorý nemal žiadne z týchto zručností. Dobre, spýtam sa teraz inak. Vo svojej knihe ste písali o Levim a hovoríte, že odmietnúť existenciu zla je len ilúzia dobrého života, pretože zlo vždy bude existovať. A moja otázka je nasledujúca. Hovoríte, že ľudia na dedinách, na vidieku sú manipulovaní zručnými politikmi. Ale čo si o týchto ľuďoch myslíte? Máte pocit, že sú to dobrí ľudia, ktorí sú len manipulovaní zlými politikmi? Alebo ako na nich nahliadate? Nie, takto na nich nenahliadam. Myslím si, že ten bod o zle, čo ste povedali, je dôležitý. Môže existovať liberalizmus, ktorý je nevinný. Nevinný v zmysle, ktorý možno nie je úplne realistický. Samozrejme, všetci máme potenciál byť zlí. Nie sú to len ľudia, ktorí sú len obraní o niečo, ktorí nie sú dostatočne vzdelaní. Myslím si, že to sú zlí ľudia. A myslím si, že sú ľudia, ktorých naozaj musíme zastaviť a aj takých, ktorých by sme mali potrestať. Ale čo sa týka obyvateľov, ktorí volia napríklad Orbána alebo Trumpa, týchto ľudí nepovažujem za zlých. Ale vidím prezidenta, ktorý oprávňuje policajtov, imigračných policajtov, aby si dali masky, príľby, helmy, vizory, čokoľvek a aby išli za ľuďmi po ulici a vyťahovali ich z ich životov, nakladali do aut, odvážali a tak ďalej. To je z môjho pohľadu nelegálne, je v tom obrovská krutosť a myslím si, že je tam aj odsudzovanie ľudí a
to je to zlo. A liberálni ľudia musia cítiť zlosť, keď to vidia, pretože toto je proti bežnej ľudskosti. A teraz sa netvárme, že toto sa deje len v Spojených štátoch. Aj Európa má dlhodobý problém s imigráciou a nevždy sa o tom hovorí pravdivo. Môj pocit je, že Európa potrebuje urobiť dve veci. Potrebuje mať vytvorený prúd legálnej imigrácie, prisťahovalectva do všetkých krajín. A to sa netýka len Slovenska, Bratislavy, ale ja nechcem byť zvoleným politikom v Bratislave, takže nebudem o tom teraz nič hovoriť. Myslím si, že vo všetkých krajinách by mal existovať jednoducho hladký a neustály konštantný prísun prisťahovalcov. A to sa týka Poľska, Maďarska, Slovenska. Myslím si, že tá rezistencia voči prisťahovalectvu v týchto krajinách vychádza z nejakých tradícií, sú to malé krajiny, uzavreté krajiny, ale podľa mňa to, kde zlyhal západný liberalizmus, je, že musíte byť veľmi tvrdí voči nelegálnej imigrácii, pretože to narúša právny štát a narúša to politickú podporu prisťahovalectva, pretože ľudia majú pocit, že ich hranice nie sú dostatočne bezpečné. Každá krajina potrebuje svojim občanom slúbiť, že ich hranice budú bezpečné a zabezpečiť to. A čo podľa mňa ničí liberalizmus aj napríklad v Británii je, že každý deň prichádzajú loďami ilegálni prisťahovalci a preto bežný Brit má pocit, že nemá dostatočné bezpečie v krajine a na to je potrebné vytvoriť priestor pre legálnu migráciu. A toto je podstatné, aby dosiahli liberáli, keď chceme zabezpečiť bezpečnú Európu do budúcnosti. Chápem. Áno, myslím si, že toto je dobrá kritika do radov liberálov a verím, že aj liberáli urobili mnoho chýb. Problém je, že v našej krajine v zásade ten liberalizmus nikdy nebol pri moci. Snáď sa k nej dostane v budúcnosti. Čítal som mnoho článkov o tom, že liberáli aj demokrati mali pocit, že život ako taký je dôkaz ich úspechu a že to jednoducho ľudia proste pochopia a budú ich voliť. To sa ukázalo ako veľká intelektuálna chyba. Zabudli na to, že emócie sú tie, prostredníctvom ktorých volíme, alebo na základe ktorých volíme. A povedzme teda, že liberáli a liberálne zmýšľajúci ľudia musia nejakým spôsobom zobrať na vedomie fakt, že nemali pravdu v niektorých veciach. Budete pokračovať? Doplníte ma? Povedal by som k tomu dve veci. Liberáli, progresívci by mali rozmýšľať nad týmto. Liberalizmus, v ktorý som ja veril celý život, to začína v podstate v ére Franklina Roosevelta. Bol to človek, ktorý vytvoril liberálny štát a po druhej svetovej vojne európske štáty vytvorili sociálne štáty a vy máte takú grotesknú verziu
socialistického štátu, ktorú si pamätáte z minulosti a teraz v slobodných časoch máte niečo, čo teda sa podobá tomuto sociálnemu štátu. Ale štát, ktorý je sociálny, je veľký a je drahý a nie vždy skutočne dáva dostatočný rešpekt dôstojnosti ľudí. Napríklad, keď si zoberieme verejné nemocnice. My v Kanade v jednej z takejto nemocníc zomrel môj brat. A mal som pocit, že sa k nemu skutočne nesprávali ako k ľudskej bytosti. Nad týmto sa musia ľudia zamyslieť. Mali sme pocit, že verejné nemocnice sú v poriadku, ale v skutočnosti sú častokrát dehumanizované a hlavne, keď sa potýkate s byrokraciou, neviem, ako je to v Bratislave, ale keď sa stretnete s byrokraciou v Toronte, tak máte pocit, že sa k vám nesprávajú ako k občanovi, ale ako k idiotovi alebo ako k veci. Prečo mi dávajú stále nejaké formuláre, nejaké dokumenty? Prečo sa ku mne nesprávajú ako k zodpovednému človeku? Ja som predsa niekto, kto platí dane, aby tento štát mohol existovať. Čiže aj štátu môžete mať príliš veľa a môže byť všade prítomný a príliš byrokratický. Čiže mne v zásade nezáleží na tom, či sú konzervatívci pri moci alebo niekto iný. Ja chcem vedieť, že keď platím svoje dane, že sa ku mne budú správať ako skutočnému občanovi a nie ako k bláznovi. Takže myslím si, že toto sú veci, nad ktorými liberáli potrebujú uvažovať. Takže v zásade hovoríte, že liberálni demokrati, zoberme si taký širší vzorec, v rámci ktorého teda liberálni demokrati nepovedali úplnú pravdu občanom o ich živote a teraz dostali facku. A tú facku si zaslúžili. Takže podľa vás cesta von z tejto situácie by bola aká? Problém, ktorý máme my, a neviem presne, aká je mentalita v Kanade, ale v strednej východnej Európe mentalita je následovná. Máme za sebou 40 rokov socializmu a národná pamäť ľudí hovorí, že napriek tomu, že žili v tomto režime celý život, naučili sa mu prispôsobiť, pretože mali pocit, že von sa z neho nejako ísť nedá. Takže nádej na zmenu nie je, prispôsobíme sa. Čo myslíte? Mali by teda ľudia nahliadať na súčasnú situáciu ako len na krátkodobú mizériu a zachovať si vieru, že zmena príde? Poviem vám jeden príbeh. Keď som prišiel do Budapešti, ľudia vedeli, že som v Kanade pracoval ako politik, ale potrebujem, aby ste vedeli, že som bol lídrom liberálnej strany a tá strana pod mojím vedením bola strašne porazená. Takže aby ste všetci vedeli, nehovorím tu z pozície niekoho, kto vyhral. Hovorím z pozície niekoho, kto veľmi, veľmi prehral a myslím si, že tá prehra vás naučí veľmi veľa v živote. Takže keď som prišiel do Budapešti, pýtali sa ma, akú radu by som dal maďarskej opozícii. Bolo to asi 6 rokov po tom, čo Orbán prišiel k moci, takže bolo to nejaké verejné podujatie a pýtali sa ma ako bývalého kanadského politika, čo by mala opozícia v Maďarsku urobiť, aby porazila Orbána. Ja im hovorím, vyjdite von z Budapešti, choďte do hotelov počas upršaného štvrtkového večera
a porozprávajte sa aspoň so 6 ľuďmi. Ak chcete niečo zmeniť, musíte urobiť veľa tvrdej práce, usilovnej práce. Nájdite 6 ľudí, povedzte im, aby našli ďalších 6 ľudí a potom budete mať 12 a potom budete mať 24 ľudí a takto to bude raz. A jediný človek, ktorý si zobral túto radu k srdcu, bol Peter Maďar, ktorý ani nebol vtedy v miestnosti, v ktorej som hovoril. To bol človek, ktorý navštívil každú jednu malú dedinku v Maďarsku a povedal im, nasledujte ma, a ja vám pomôžem dostať späť do vašich rúk Maďarsko. Nemyslím si ani, že je liberál, viem, že je bývalým členom Fidesu, ale má odvahu zmeniť krajinu. A v politike najväčšia cnosť zo všetkých je odvaha. A to je to, čo nakoniec potrebujete. Potrebujete nájsť jedného človeka, ktorý napríklad v Amerike v 26. povie, že bude kandidovať proti Trumpovi, proti J.D. Vanceovi. Poďte za mnou. Toto robí zmenu, toto znamená líderstvo, postaviť sa, keď sa nikto iný nepostaví, nemá tú silu, tú odvahu, takto sa veci robia. Myslíte si, že to je víťazstvo Mandaniho v New Yorku? Áno. To je tiež príbeh proti mne. Ja som bol v New Yorku na mítingu a priateľ povedal, prečo si prišiel na to, prečo si nešiel na fundraising u priateľa a to je človek, ktorý chce byť starostom New Yorku, primátorom New Yorku. V miestnosti bolo 20 ľudí, kde sa robil ten fundraising a všetci sme dali 50 na tanier, na tácku. A ja som si myslel dve veci. Povedal som si, že je to fantastický politik už od prírody, odpovedá na otázky, ktoré sa mu položia, pozerá sa ľuďom do očí, je šarmantný, očarujúci, má rešpekt, je zaujímavý a nemá ani šancu vyhrať. A ako som sa mýlil, že? Ja som čítal veľa o vašom zlyhaní. Vy ste boli politickým lídrom liberálnej strany v Kanadsku a utrpeli ste najväčšiu porážku v modernej histórii Kanade. Aký bol ten pocit? Aké to je byť takto porazený? Dokonca ste sa nedostali do parlamentu v svojom okrese. Áno. Porážka je veľký učiteľ. Veľa sa naučíte o sebe, veľa sa naučíte o tých veciach, o ktorých si myslíte, že ste v nich dobrí a nie ste v nich dobrí. Jedna z tých vecí, ktorú sa naučíte pri porážke, je takmer deň po tejto porážke som si myslel, že si kúpim fľašu vína a v Kanade idete do špeciálneho obchodu si ju kúpiť. A tak som vyšiel na ulicu a myslel som si, že si budem musieť dať nejakú kapucu a masku. Ja som taký zahambený. Takže musím sa zahaliť, aj ma nikto nespoznal. Povedal som si, to predsa nemôžem chodiť s maskou alebo s kapucňou, to sa nedá. Takže som išiel do toho obchodu s alkoholom a išiel som domov s fľaškou a veľký nákladiak s cementom išiel oproti mne po ceste a zastal. A ten vodič toho auta zdal dole okno a ukázal mi zvyhnutý prst. A ja som si povedal, aha, tak to asi bude dobre, nemusím si dávať ani vrece, ani nič na hlavu. Pretože on pochopil niečo, čo je veľmi dobré, dôležité pre demokraciu. Pravdepodobne ani nevolil za mňa,
ale pochopil, že ja som dal svoje meno na volebný lístok. Ja som sa postavil dopredu. A ja som robil prácu, ktorá je aspoň tak špinavá ako jeho, ale pritom je to práca, ktorú treba spraviť, tak ako jeho prácu treba spraviť. A to je veľmi dôležitá súčasť demokracie. Zaujímavé po týchto pár rokoch v politike bolo, ja som bol v politike, potriasol som asi 30,000 rúk. Celý deň potriasate ruky v politike, to je to, čo robíte. A na jednej ruke spočítam počet, keď mi niekto povedal niečo nepríjemné, osobne nepríjemné. Možno 2-3 krát mi také niečo povedali. Oni nevolia vás, určite nevolili mňa, ale chápu, čo robíte. A chápu to. A toto je tá tmavá stránka, ktorú musíte všetci urobiť. Na internete sú tie komentáre také zlomyselné, že moja manželka povedala, že nesmieš, ty už vôbec nevstaneš z postele, ak si prečítaš, čo tam píšu. A to je naozaj ten taký tmavý vývoj, temný vývoj v súčasnej politike. Internet dovoluje anonymnú nenávisť. Nenávisť, ktorá nemá zodpovednosť sama za seba, a to je tá najhoršia nenávisť. Politika závisí na tom fakte, možno to nechápeme, že je to fyzické. Sú to reálni ľudia v reálnom priestore, ktorí sa na seba pozerajú. A vy urobíte úsudok, verím mu alebo mu neverím, a internet trhá toto fyzické prepojenie medzi politikom a jeho voličmi a umožňuje jednoducho bezhraničné zlo, aby sa šírilo. A to ničí politiku. Ja som neúspel v politike, ale ja som si myslel, že to bola úžasná vec. A tento fyzický kontakt s ľuďmi, učiť sa od ľudí, navštevovať ľudí, to bolo fantastické a zmenilo ma, dúfam, lepšieho človeka. Ale internet je jed, digitálna inhibícia, by som povedal. Nemôžete fungovať, keď niekto neakceptuje základné pravidlá bežnej slušnosti. A toto je ohrozené, možno aj u vás, ale určite v USA, samozrejme aj u nás. Je to jedovaté, zlomyselné, ale váš príbeh je vlastne pre vás, ako to spomínate, keď hovoríte o svojom živote, hovoríte o tom, že ste privilegovaní, beloch, vzdelaní, z dobrej rodiny, zo západnej demokracie. A pre vás to teda nebola prvá skutočná facka vo vašom živote? Naučili ste sa, čo je zlyhanie, a teraz, keď o tom hovoríte, mne sa to páči, pretože sa zdá, že to z vás ako keby urobilo lepšieho človeka po tomto zlyhaní? Musíte sa spýtať mojej ženy. Neviem presne. Áno, zmenilo ma to. Ale znížme tú teplotu. Porážka v politike nie je to najhoršie, čo sa vám môže stať. Pre mňa najhoršia vec, ktorá sa mi stala, bola smrť mojich rodičov. Stretol som ľudí, čo stratili svoje deti. To jednoducho neprekonáte. Tu sme počuli matku, ktorá, 12 hodín nevedela, či jej dcera žije alebo nie. To sú veci.
V porovnaní s tým treba dať politické zlyhanie do kontextu. Takže ja si myslím, že samozrejme, že sa naučíte, poučíte, ale tá zvláštna vec, ktorá sa mi nepáči, alebo som sa naučil to nemať rád, je, že sa tak ľahko pohŕda politikmi, ktorých nerešpektujem. To je to najjednoduchšie. A vždy povedať, ja to viem lepšie, alebo ja by som to robil lepšie. Ale je to tvrdá práca, ťažká práca. Hoci čo si myslíte o svojich súčasných vodcoch, lídroch, tak toto je tá najťažšia práca vo vašej krajine. To bez pochyby je. Takže ja som sa naučil nejaký základný rešpekt, pretože vo väčšina kariér končí zlyhaním, rozčarovaním. Dokonca aj tí najväčší vodcovia, napríklad Franklin Roosevelt bol najväčším vodcom 20. storočia, robil strašné veci, strašné chyby. Takže ja by som si želal, aby voliči nie, že by mali mať si viacej rešpektovať politikov, nie. Mali by mať ľudskejší vzťah k politike. Je to práca človeka, ľudská práca. A každý to asi v polovici prípadov pobabre. Proste takto funguje. Takže občania majú právo byť netrpezliví so svojimi lídrami, majú právo veľa žiadať od svojich lídrov, ale taký ľahký cynizmus, ktorý o každom hovorí, že sú klamári, nepomôže občanom, nepomôže demokracii. Ale keď sa pozerám dnes na našich politikov, tak naozaj myslím si, že nemusíme chápať, že je to ťažká práca, pretože nám sa zdá, že je to čistá agresia, hnev na ľudí, ako sme my. Takže ja neviem, či musím byť nejaký citlivý voči ním a myslieť si, že majú ťažký život, ťažkú prácu. Jednoducho, celý svoj život ste boli nie v politike, ale píšete, uvažujete, máte akademickú kariéru. Vy ste taký dlhožijúci liberál. Aké to je po takomto dlhom čase, dobe, živote obhajoby a vidieť úspechy, víťazstvo liberalizmu? Aký je to pocit, keď vidíte, že to skončilo? Povedzte mi, že neveríte, že to skončilo. Ja som stály liberál, lebo moji rodičia boli liberáli. Je to taká rodinná vec. Politika má veľmi osobné korene. Ja som miloval mojich rodičov, boli vojnovou generáciou. A to sú ľudia, ktorí majú veľké nádeje v krajinu, v svet. V tom som ja vyrastal. Ja si myslím, že to, prečo som stále liberálom, je to, že som presvedčený, že byť liberálom znamená, že slobodu kladiete na prvé miesto. Slobodu a slobodu všetkých ostatných, vašu, moju, jej, jeho. A všetky tieto slobody sú rôzne, odlišné. My sme liberáli, ale ja pravdepodobne nesúhlasím so všetkým použitím slobody, ktoré vy navrhujete pri všetkej úcte. A jej predstava o slobode je určite úplne šialená, ale v slobodnej spoločnosti, prepáčte, ja to nemyslím osobne.
ja vás tu na tak troška si vymýšľam, ale v slobodnej spoločnosti tento rešpekt pre idiosynkratické trvanie na tom, že ľudia si zvolia svoj vlastný životný plán a že chcete spoločnosť, ktorá to chráni, obhajuje, pretože tu ide o našu dôstojnosť a využitie našej slobody aj tým excentrickým, šialeným spôsobom. Táto časť je pre mňa veľmi dôležitá a túto slobodu nemáte, pokiaľ ju nemá každý v tejto miestnosti, pokiaľ každý v tejto miestnosti nemá nejaké základné hodnoty, veci, ktoré zdieľa, napríklad, že policajt vás nič nezmlatí, nemocnice sa vás snažia ošetriť, školy sa vás snažia niečo naučiť a každého učia spoločným normám. Slobodná tlač, ktorá vám umožní získať slobodné informácie, nejaká možnosť mať prácu a produktívne prispievať, to je vlastne to spoločné pre každú slobodu. A liberálna spoločnosť chce, aby ste mali tento podklad, túto podlahu, túto žulu, aby ste si mohli zvoliť život, aký chcete. Ale tá voľba slobody tu je, alebo tá priorita slobody je veľmi dôležitá, pretože jej výsledkom sú zložité voľby. Niekedy si musíte vybrať medzi, rovnosťou a slobodou, alebo medzi podporou slobody, keď ju využívajú ľudia, ktorí sú vám odporní. Ale ak títo ľudia neškodia druhým, tak sa mi zdá, že musíte to akceptovať. Ja som bol liberálom, pretože som chcel uvažovať sám za seba. A to je to najťažšia vec, ktorá existuje na svete, rozhodovať alebo uvažovať za seba. Ja som teraz starý človek a ešte stále bojujem s tým o to, aby som uvažoval samostatne a nie s masou. A politika slobody je veľmi ťažká, pretože v politike ste v tíme a musíte bojovať s tímom i s tímom a tým niekedy verí vo veci, s ktorými nesúhlasíte. A to je veľká vec. Pre mňa najťažšie v politike bolo byť lídrom strany. Ja som chcel hovoriť len za seba, ale teraz som musel hovoriť za celý tým ľudí. A niekedy musíte povedať veci, v ktoré celkom neveríte. Takže toto sú tie kompromisy a tie problémy, ktoré vznikajú, keď naozaj myslíte, že na slobode záleží. Ale ak si to nemyslíte, tak podľahneme autoritárom v Maďarsku, pravdepodobne autoritárom vo vašej krajine alebo autoritárom v Spojených štátoch. Je to sloboda. Sloboda v tom zmysle, vlastne to, čo Trump podceňuje, je, že v určitom bode si ľudia pomyslia, že čo si do čerta myslíš, že až aký blbec som? Čo si myslíš do čerta, aký blbec až je môj sused? Tento hnev, toto, že vás berú ako samozrejmosť, že ste blbec, to je to, čo mne dáva nádej, preto nie som pesimistický. Nemyslím si, že Trump tu je na večné veky. Nemyslím si, že je to kontrarevolúcia, ale myslím si, že je to revolúcia, ktorá pôjde svojím smerom, potom budeme v novom svete, neviem presne. Ja som naozaj vášnivo verím v tie obrovské možnosti ľudskej slobody, ktorú sloboda dáva vždy. Mám tu veľa otázok v mojom telefóne, ale asi nastal čas skončiť. Už sa nič nebudem pýtať. Pretože to, čo ste teraz na záver povedali, to bola tá odpoveď pre nás všetkých, ktorí sme frustrovaní
a deprimovaní z dnešného sveta a z toho, čo sa deje na Slovensku, keď vláda a politici si o nás myslia, že sme blázni, blbci, druhoradí občania. A ja dúfam, že máte pravdu. A ja v to verím. I verím v to, že ľudia nechcú byť považovaní za blbcov a budú odporovať. Takže aj ja v to verím. Je to moja nádej. Ďakujem za túto nádej, ktorú ste nám dali. Ďakujem veľmi pekne.